Ďakujem za slovo, pán podpredseda. Ja vítam, že v takýchto okamigoch bude, alebo teda dúfam, že tá opozícia bude jednota, je úplne jedno, kto z akej strany je, že aj z koalície sa nejakí poslanci prebudia a budú vidieť, že, alebo teda vedia, čo by tento zákon mohol spôsobiť, aj keď v tom zákone je to neúplne jasné. Vítam aj doplnenie, alebo teda žiadosť pána Blcháča, ktorý chce prerušiť, ale musím povedať, že pre nás by bolo jednoznačne lepšie, keby o tomto zákone sme hlasovali a tento zákon by neprešiel, tak to by bolo také naše malé víťazstvo. Ale však uvidíme, ako sa k tomu postavia jednotliví poslanci. Ja ďakujem aj pánovi generálovi, ktorý tu sedí a dokáže tu sedieť celý deň, lebo vidím, že je to naozaj vojak profesionál, že ho sem povelili, sedí tu úplne v kľude, bez nejakého stresu. Stačí stlačiť gombík a vypustí torpédo, ale bohužiaľ Slovensko nemá žiadne lode ani ponorky, takže bolo by to asi niečo iné, ale v každom prípade ho obdivujem, pretože naozaj vidno, že je to vojak profesionál. No ale aby som sa chcel pozrieť konkrétne na ten zákon hlbšie, lebo už sme tu počuli o tom, aké je to očkovanie škodlivé, či to je dobré, či to nie je dobré, ako to bude šikanovať, ale z legislatívnej stránky ten zákon má veľmi krátke znenie a ten zákon je, ako mnoho ďalších zákonov, úplne nejednoznačný a v minulosti to aj sám prezident Gašparovič takéto zákony odmietal podpisovať, pretože na základe tohto zákona môže si vydať vyhlášku úrad, alebo teda Mikasov úrad, na základe ktorej bude môcť perzekuovať ľudí a v zákone bude mať oporu. Pretože v tomto zákone, ako sa píše, ide o dočasné podmieňovanie vstupu do prevádzok priestorov zariadení, v ktorých dochádza k zhromažďovaniu osôb a vstupu na hromadné podujatie, preukázaní sa vstupujúcich osôb potvrdením. Čo je to dočasné? Koľko je to dočasné? Týždeň, dva, rok, dva, päť? Koľko je to? Veď podľa tohto zákona absolútne nevieme, čo to je dočasné. To isté, ako keby ste povedali, že to bezodkladne riešime. To môže znamenať, bezodkladne to riešime tak, že sme to neodložili do šuflíka. To je asi tak, toto dočasné riešenie. Do prevádzkových priestorov zariadení. Akých prevádzok? Bude to upravovať vyhláška, ale to nikto nevie, čo v tej vyhláške bude. To, ale ako sme si mohli všimnúť, tak niektorí poslanci už teraz vedia, aké bude znenie tej vyhlášky, aj keď ešte nie je zákon schválený. Čiže do akých prevádzok? Do potravín, do kina, do posilňovne, na plaváreň, do akých prevádzok? V ktorých dochádza k zhromažďovaniu osôb. Však zhromažďovaniu osôb dochádza aj v Národnej rade, aj v potravinách, aj v kine. Je to úplne nejasný zákon, ktorý by prezidentka nemala ani podpísať. A vstupu na hromadné podujatia preukázaním sa vstupujúcich osôb potvrdením o absolvovaní očkovania proti ochoreniu COVID. Akého očkovania? Jednou dávkou, dvomi dávkami, tromi, štyrmi, piatimi, koľkými dávkami? Alebo od akej spoločnosti? Vyhláška si to môže určiť, že budú sa môcť ľudia očkovať iba jednou značkou, alebo na striedačku, alebo trikrát, päťkrát, koľkokrát. Veď Mikas bude mať takú právomoc v tomto zákone, že keď si tam majú určiť 10 očkovacích látok, tak ľudia sa môžu postaviť aj na hlavu. Tak hádam, toto nechceme schváliť, buď to úplne odmietneme, alebo to aspoň pozastavíme. Alebo potvrdením o prekonaní ochorenia COVID, alebo potvrdením o negatívnom výsledku testu na ochorenie COVID-19. Prosím vás, nebuďme usmiešní. Všetci sú tu odborníci na to, ale keď prokuratúra vydá uznesenie o tom, na základe znaleckých posudkov určí, že testovaním, antigénovými testami a PCR testami absolútne nie je možné určiť, či ten dotyčný pozitívny je, alebo nie je. Bohužiaľ, tu pán dostal nie momentálne, ale však aj on to sám povedal, že je to jednodňový, alebo dvojdňový, alebo aký test. Lenže my nevieme ani v tú danú hodinu určiť, či pozitívny je, alebo nie, lebo je to iba orientačné. A nie je to možné použiť vôbec ako nejaký trestný základ v konaní úradu proti občanom. A tento úrad, keď zasielal pokuty, posielal pokuty na základe nejakej vyhlášky,
ktorú ani nie, že si Mikas myslel, ale ktorému nejakému Mikasovi niekto nariadil na vláde. A vláda je zložená z odborníkov, preto na pandemickú nejakú tú komisiu chodí buď Heger, alebo Matovič ako veľkí odborníci. Ja nehovorím o sebe, že som odborník, ale snažím sa vychádzať z údajov, ktoré sú verejne dostupné. Sa tam nesmejte, ale verím, že vy ako vládny poslanec úplne ignorujete nejaké dáta zo štatistického úradu. Je to pravda, alebo to nie je pravda, čo uvádza štatistický úrad? Vy ste vo vládnej strane a vy spochybníte údaje, ktoré boli podpísané na vláde o počte úmrtí na COVID-19. Tak potom trpíte schizofréniou, alebo ste v zlej strane, alebo potom neviem, o čo tu ide. Keď spochybníte štatistický úrad, vlastné rozhodnutie vlády, tak už potom čo si my o tom máme myslieť, a nie len my, ale aj tí ľudia, ktorí sedia doma, kvôli tomu, že ste im pozatvárali prevádzky, kvôli tomu, že nemôžu chodiť deti do škôlky, pretože sa odmietajú, dajme tomu, testovať testami, ktoré nemajú riadnu výpovednú hodnotu. A takto idete ľudí šikanovať naďalej. Takto chcete dať oporu Mikasovi do zákona, ktorý si bude vydávať vyhlášky, aké len chce. Jedného dňa si zmyslí, že sa musíte zaočkovať, inak vás nepustia, neviem, do potravín. Ale vy teraz svorne poviete, že nie, že to tak nebude. Ale či to tak bude alebo nebude, sa rozhodne on. A keď sa tak rozhodne, tak bude mať oporu v zákone. A ľudia sa môžu sťažovať jedine tak na lampáreň. Toto je tá vaša vláda. Vy tu hovoríte o slobode, o demokracii, ale pod zámienkou takýchto opatrení proti covidu všetkých šikanujete, zatvárate, nutíte ich očkovať, testovať, chodiť po kadejakých tzv. Vyšetreniach, alebo ako by som to nazval, tie výtery z nosa. To je všetko v poriadku. A pozrime sa na našu mládež. Aké vyhlášky vydá Mikas o tom, že nebudú môcť deti, ktoré nebudú testované, chodiť do školy? 10-ročný, 12-ročný. Pozrime sa, čo urobí z našich detí počas jedného roka. Obmedzili im vyučovanie. To sa nedá nazvať ani dištančným vzdelávaním, to, čo tu bolo doteraz. Lebo to vôbec o dištančné vzdelávanie nešlo. Tie deti sa absolútne nevzdelávali. Na prvom stupni základnej školy v prvej triede mali až jednu hodinu denne, kde im učiteľka svorne niečo vysvetlila, zadala im domáce úlohy a mohli sa samozdelávať. A rodičia, ktorí museli chodiť do práce, ktorí robili na smeny, prišli aj o svoje zamestnanie, o svoje živobytie a trpela kvôli tomu celá rodina. A ako to idete urobiť teraz? Čo urobíte s tými ľuďmi, ktorí nebudú chcieť dávať svojim deťom šprta do nosa? Čo im zakážete ústavné právo na vzdelávanie? Alebo ako to spravíte? Ale verím, že vaše múdre hlavy sa stretnú, spoja a opäť vymyslíte nejaký spôsob na to, aby ste rodičov aj s deťmi šikanovali. Keď sa nebude chcieť rodičkovať ani testovať, tak čo urobíte? Čo spravíte? Čo s takýmito ľuďmi? Odveziete ich niekde do lágru? Alebo čo s nimi urobíte? Toto im prosím vás vysvetlite. A ja prosím všetkých poslancov, ktorí majú zdravý rozum, naozaj z opozície, držme teraz spolu v takýchto momentoch, ukážme ľuďom, že za nimi stojíme, že chceme za to bojovať, chceme bojovať za budúcnosť a chceme bojovať za naše deti. A prosím vás, aj vy, niektorí koaliční poslanci, ktorí máte aspoň trochu zdravého rozumu, tak hlasujte proti takémuto zákonu. Ak chcete sa postaviť na stranu ľudí, chcete im pomôcť, nechcete ich nechať šikanovať, tak naozaj toto hlasovanie si veľmi dobre rozmyslite. Ďakujem pekne.